Doma sme vždy silní a ja verím, že ten Slovan tu bude s nami mať ťažké, je kvalitný, ale aj my sme kvalitní. No, veľmi by nás to naštartovalo, ale my nepanikárime, áno, nevyhrávame, ale tá hra si myslím, že je vo veľa zápasov v poriadku. My máme tie štatistiky, aj tie dáta, ktoré nám ukazujú, že koľkokrát sme ešte na tom lepšie, ako predtým, keď sme tie zápasy vyhrávali, len je to o tom, že potrebujeme dať gól a najlepšie prvý gól a ja verím, že to dobre dopadne práve s tým Slovanom. Padla v hodu určite, pretože sme mohli veľa dotrénovať a doliečilo sa nám kopec hráčov, takže teraz už sme prakticky v plnom počte a tešíme sa na derby. Tak čo sa týka tej obrannej formácii, tá sa nám komplet doliečila, čiže vracia sa nám Škrtel, vracia sa nám Koša, uzdravil sa aj Mikovič. Boateng je ešte dlhodobo zranený, do tréningového procesu naskočil aj Jano Vlasko. A otázne je možnosť štart iba Bukatu, ktorý sa na tréningu zranil a uvidíme, či sa stihne doliečiť do zápasu. Je veľmi dôležitý, ale ja už som avizoval, že toto je presne pozícia Romana Procházku a on niekedy trpí na to, že dominantný na tej pozícii je Savidis, ale teraz tam bude Roman a myslím si, že je to adekvátna náhrada. Tak na jednej strane je určite trošku sklamaný, ale zase je to zážitok hrať s Talianmi a Portugalcami a nepadá mu to úplne, ale na druhej strane on nám vybojoval postup v pohári cez Košice a to isté nám zachránil dôležitý bod z Dunajského stredu, čiže není to nič také hrozné a my veríme, že tých gólov určite ešte vie dať viacej.